Nakopem vám zadky. Nesmej sa, ani ty sa nesmej, lebo vás donútim ten hrach zjesť. Sušený hrach sa musí najprv uvariť. Fifo, neprovokuj ma. Čo robíš, šibe ti? Nedá sa rozhryznúť, fakt. Nejedz to a uprac to. Ja nechcem prísť o život kvôli tvojemu blbému projektu do školy. Som ešte mladý, pekný a život mám pred sebou. Mám ti pripomenúť, že hádzanie hrachu o stenu nebol Kubov nápad. To si mi ty poradil, Luky. No čo, si spadol z jahody? My máme v záhrade až také obrovské jahody. Dobre, priznávam. Nemal som si z teba robiť takú srandu. Presne tak. Jediný, kto tu má maslo na hlave, je Luky. Ticho. Maslo na hlave? Ale dávaj pozor, pretože všade tu máme rozsypaný hrach. Aha. Čaute, chlapci. Čaute. Ahoj. Ste stále nepoupratovali po tej úlohe? Vy ste králi. Mňa by mama zabila. Tak ja sa čudujem, že druháci dostávajú takéto ťažké úlohy. Potom sa musím bať o svoj vlastný život. Ty si na ňom šmykol? Dva razy. Si si myslel, že je po mne. Ty môj Janošik. Teraz si musíš dávať pozor na rebro. Čo? Čo má moje rebro spoločné s Janošikom? Podľa ľudovej povesti sa Janošik šmykol na hrachu, ktorý mu pod nohy nasypala stará ženská. Vraj sa to odohralo v Sedliackej Dubovej, ale podľa historických prameňov sa to odohralo v Klenovci. Ty náš expert. Náhodou. Mne sa páči, keď je Fifko taký múdry. Áno. Ale ty sa poskúvaš najlepšie na svete. Určite to je lepšie ako ten nezmysly v knihách však. Viete o tom, že pri boskávaní si vymieňate telesné tekutiny a aj baktérie? Dobre, Fifko, čo keby si nám ešte niečo povedal o tom Janošikovi? Hej, to ti je lepšie. Presne tak. V roku 1713 v Liptovskom Mikuláši ho popravili tak, že ho napichli pod rebrom na hák. Jejda, dobre, také podrobnosti som nechcela počuť. Ale podľa historických prameňov Janošik nebol vôbec taký hrdina. Udal všetky... Fifo, nechcem si čítať tie tvoje knihy a nezmysli do izby? Fifo. Čo? Ale nič. Čo? Čo to je? Čo robíš? Ty máš maslo na hlave! To je maslo? Ja ťa zabijem! Zaujímavý paradox. Teraz má fyzicky maslo na hlave Luky a metaforický Kubo. Ahojte. Ak sa vám páčilo toto video, tak kliknite sem. A ak chcete vidieť viac videí, tak kliknite sem.